nikoho sme tu nie... Ja to nezaujíma, on sa nerozprávne. Ja som jedovaný. Ticho sláť nejakú ľudia. To si musíš dobrať. Dajte si duška. Dobre, ticho. Ho, poď, ja. Príjemné popoludne na Mestovo, počujeme sa dobre? Aj hore počujete, počujete aj hore. Ale dobre, dobre znamenie je, že najprv tlieskajú, až potom pískajú. Nech sa páči ďalšie otázky. Dobrý, pán Matovič, pozdravujem. Moja má sa 3 otázky. Prvá je, myslím si, že Slováci, včetne moje rodiny, všetky rodiny, čo tu boli terorizované covidovou situáciou počas 2 rokov minimálne. Zákazy, príkazy, odstupy. Moja otázka prvá znie. Začala vojna v Rusku, čo mi je nesmierne ľúto, 24. februára. Covid sa stratil. Moja otázka je, kde sa stratil ten covid, keď do toho času jednoducho bol všade. Zákazy, príkazy, ľudia boli terorizovaní políciou. To bolo akože ten teror tu bol. To je jedna vec. Do dňa na ne to jednoducho zmizlo. Kde sa stratil covid? Môže? Potom by som zabudol tú otázku. Je to také trošku zjednodušovanie. Po roku, že si povieme, že vtedy sa zrazu rýchlo vojnou stratil COVID. Je pravda, že dnes COVID už má skorej ten nádych tej chrípočky, ako sa na začiatku hovorilo. Ale na začiatku naozaj po veľkom ľudia na COVID nielen na Slovensku, ale v celej Európe a na svete vo veľkom zomierali. Milióny ľudí na svete zomreli na COVID. Áno, dnes už COVID, a ja som ho mal pred týždňom, sa dá COVID prežiť v podstate bez nejakej újmy. Na Slovensku zomrelo približne rovnaký počet ľudí na COVID, ako zomrelo v Maďarsku, v Poľsku a v Česku. Zomrelo v prepočte, prepáčte, mne sa zdá, že ten hlas skáče. Skáče či neskáče? Na Slovensku zomrelo v prepočte na počet obyvateľov menej ľudí ako v Maďarsku a menej ako v Čechách, viacej ako v Poľsku. Ale keď si porovnáme tieto krajiny Vyšegrádskej štvorky, tak sa nám darilo plus minus rovnako. Ale aj tie opatrenia, ktoré akože vy to beriete, poviete teraz, že áno, bol to terorizmus, covidový a čokoľvek, ale tie opatrenia v podstate okrem Švédska v Európe, všetky krajiny mali rovnaké. Všetky krajiny. Viete o tom, že Čína ešte do začiatku decembra mala vlastne naozaj politiku nulového covidu a testovali, zatvárali mesta, jednoducho snažili sa bojovať s covidom, ako sa im dalo. A mňa to mrzí, vôbec to nebolo príjemné, keď sme sa vchádzali do námestov, som si presne pamätal ako v deň toho testovania, keď vlastne prvé testovanie na Orave, keď to tu najviac horelo, som sa pozeral presne, koľko malo na Orave bolo vtedy 5% ľudí bolo pozitívnych pri tom prvom testovaní. To znamená, každý 20. človek bol pozitívny a vtedy to veľmi pomohlo zlepšeniu situáciu v nemocniciach tu na Hornej Jalta, na Orave celkovo. Pán, ktorý je tu, tak dávam slovo. Igor, ja sa ťa chcem opýtať jednu vec. Určite si ľudia, všetci, čo tu sedíte, pamätáte, že Orava bola označená v covide za jednu z najhorších oblastí. Pamätáte na to? Dobre. Jeden čas. Ty si nás vtedy nazval dezolátmi a ja neviem, opicami a všetko možné. A chcel by som... Moment, teraz rozprávam ja. Chcel by som poprosiť, že či by si teraz nezvážil náhodou, že či by si sa nechcel tým Oravcom, ktorý takýmto spôsobom si očiernil, ospravedlniť a nie len nám, ale možno aj všetkým Slovákom, lebo teraz si dostal ten COVID ty a ty si povedal, je to obyčajná chrípočka a tak ďalej. Takže to je prvá vec. Moment. Ľudia, ticho, to je prvá vec. Prepáčte, ja vám teraz radšej zodpoviem, potom poviete to druhé. Dobre. Čiže, prepáčte, ale nie je pravda, že by som niekedy kohokoľvek na Slovensku nazval dezolátom alebo niečo druhé, čo ste povedali. Nie, ešte raz. Každý z vás má mobil, máte google.sk, tam si viete vyhľadať, či som ja povedal to, čo ste povedali. Práve že vtedy boli to tri okresy, bolo to Námestovo, Tvrdošín, Dolný Kubín plus Bardejov, to boli 4 okresy, kde bola najhoršia situácia na Slovensku, sme tu urobili pilotné testovanie a práve že som tu vystupoval, sem som prišiel ako premiér a bol som hrdý na Oravcov, že sme to zvládli, že vy ste to zvládli, lebo ste zastavili.
Igor, počkaj. Teraz budem rozprávať ja. Igor, nemáš... Ja dokončím ja. Čiže bol som hrdý na to, že ste to zvládli, lebo ste zastavili obrovský nával prírastok prípadov do nemocníc a tým, že ste to pilotné testovanie urobili, dramaticky to kleslo a vám nepribúdali ľudia do nemocnice. A práve preto vám tu nezomierali zbytoční ľudia. Igor, nemáš pravdu, a to z toho dôvodu, že si, keď boli ženy a chlapi na rakúskych hraniciach, tak si kričal, že štekajúci psi. Ale štekajúci psi za toto, takže ja som si... Ak si naozaj chlap a stojí si za svojím slovom, tak mal by si urobiť to, že mal by si sa naozaj ospravedlniť týmto ľuďom, nielen Oravcom, ale aj Slovákom, že si takto veľmi pekne rázal. Lebo myslím si, že fakt veľa ľudí si pamätá na to, že si povedal, že štekajúci psi za plochom. Toto si pamätám. Či to boli Oravci, alebo to boli Slováci, to je úplne jedno. To bolo vo všeobecnosti. Čiže keď mi týkaš ty, tak budem ti týkať aj ja a chcem povedať to, že presne toto si pamätám, túto situáciu, lebo sme sa o nej rozprávali aj v Michalovce. Tam bola pani, natáčala si tam videjko, hneď prvú otázku myslím si, že dávala o tom, že som povedal ľuďom, že sú štekajúci psi. Nikdy som nepovedal, že ľudia sú štekajúci psi za plotom. Čo som povedal, bolo to presne v relácii s Branislavom Závodským v Rádiu Express, bola to tá relácia na obed, ktorú máva. A rozprávali sme sa áno vtedy aj o pendleroch a situácii na hraniciach a podobne. A on sa ti hovoril, že sú ľudia, ktorí, môžeš to pustiť ako zo záznamu, že sú ľudia, ktorí hovoria, že by nemali chodiť cez hranice, neviem čo, a vy teraz vláda musíte rozhodnúť, a ako rozhodnete a podobne. Ja som vtedy si dovolil použiť arabské príslovie, ktoré vyslovene hovorí, že psi štekajú, karavana ide ďalej. Ale tým, že použijem príslovie, nikdy som nepovedal nejakému konkrétnemu človeku alebo ľuďom, ktorí sú na hranicami, že sú štekajú psi. Taká je pravda, prepáčte. Otázka. Keby na Slovensku nastala mobilizácia, ako by si sa postavil k tomu tým? Povedal som to aj v Michalovce, poviem to aj tu. Kým budeme súčasťou, či to bude do volieb alebo po voľbách, aby sme boli súčasťou vlády, v žiadnom prípade žiaden Slovák nepôjde bojovať na Ukrajinu. V žiadnom prípade nie. Osobne si myslím, že to je strašenie, že teda možno o tých Čechách možno tam niečo menia, ale neverím, že akýkoľvek vojak z Európskej únie alebo z krajiny NATO pôjde oficiálne bojovať na Ukrajinu a hovorím, ja osobne som hlboko presvedčený, že Slováci tam nemajú čo robiť. Je to spor medzi týmito dvomi krajinami, ja to takisto mrzí, zomierajú tam zbytočne ľudia, ktorí mohli žiť. Veľmi ma mrzí, že tam zomierajú tisícky nevinných detí a bol by som veľmi nerád, aby akýkoľvek vrah bombardoval akúkoľvek časť z Oravy len preto, lebo by si povedal, že zrazu mu patrí. Veľmi krátka reakcia na tie zbranie, ale tu nám mi pán hovorí, že chce niečo povedať. Pane, tie zbranie sa posielajú na obranu, nie na útok ruských ľudí. Na obranu Ukrajiny. Ja sa chcem opýtať, už si sa vysal. Daj mu mikrofón. Jasné, daj mu ho. Ja by som sa chcel opýtať, že či sa už konečne podarí niekedy tá hmotná zodpovednosť politikov, ktorú si sľuboval a 3 roky od nich. Vy si všetci žijete v tejto miestnosti zase. Sú tu ľudia podľa mňa desiatí, ktorí vedia o mnoho viacej o prijatých zákonoch, o návrhoch zákonov, ako viem ja, lebo jednoducho tak dohlbky sledujete politiku. Ale absolútna väčšina si myslím, že nestačíte sledovať každý deň návrh, o ktorom parlament hlasuje a parlament zasadá také tie riadne schôdze je asi 6 alebo 7 do roka a na každej tej schôdze je okolo 120 zákonov, o ktorých sa hlasuje. Áno, pred možno, neviem, 3-4 mesiacmi bol tam náš návrh o zavedení hmotnej zodpovednosti politikov a bohužiaľ strana SAS tento návrh utopila, tým pádom neprešiel. Čiže áno, my sme splnili to, čo sme ľuďom slúbili, predložili sme ten návrh,
len nám ho utopili naši koaliční partneri, ktorí nám sľubovali pri začiatku vzniku vlády vernosť až za hrob. Neviem, či tá odpoveď stačí, ale zrejme si o tom netušilo, že takéto niečo bolo. Dobre, tu je ešte jeden pán, chcem povedať len jednu vetu. Ja len chcem povedať tej pomoci. Ja napríklad som bol v živnosti a keď prišiel COVID, keď som si platil odvody, ako som si mal platiť odvody, nebol problém dostať pomoc. Ja som dostal 5 mesiacov, som nemal prácu, ja som dostal prvý mesiac 850 eur, ďalšie 2 mesiace som dostal 870. Nikdy v živote som takú pomoc by... Za týca nebola taká pomoc, vedali bol. Dobre, ale ja chcem povedať, že tu sa praví, že nebola žiadna pomoc. Nebola. No, ja na vlastne skúsenosti, ja aj vydávam otázky mimo. Takto, myslím si, že úplne každý rektor... Vy ste už hovorili, pani, teraz aj musíme dať iný možnosť. Poprosím. Pán Matovič, ona... Chlapi, buďte ticho. Treba vypraviť, tak sa uklidnite. Ja! Pán Matovič, Orava je vidiecka. Na mestovo samé má len 8000 obyvateľov. A my, čo žijeme na dedinách, najskôr ste na nás poslali Budaja. S tým, že nám dáte naše lesy a lúky do natúry. Kde ste boli? Keď budeme v natúre 2000, tak tu môžeme dátovať hovno s prepačením. Teraz tam máte Belčana a čo vy nevidíte? Dotácie ešte väčšina z ľudí na Orave nedostala. Na čo? Z PPAčky. Viete o tom vôbec? Viete, čo ja vám poviem? Na jednu a druhú otázku neviem vám odpovedať. Či sa vám to páči, alebo neviem vám odpovedať. Pán hovorí, na čo som tu, len jednoducho nemám šajnu, o čom hovoríte. Ale keď hovoríte o tom, že či ste dostali dotácie, poviem vám súvisiacú tému. Slovenský pozemkový fond. To má s tým súvisiaci. Slovenský pozemkový fond, tam chápu, tam bol bordel. Je tam, jak sa volá, Maroš. A toho tlačíte teraz na odvolanie, ktorý tá čo robí, hej? Ja ho netlačím na odvolanie, ale... No tak, ale prečo nevymeníte Belčana, keď ho on tlačí? Dobre, skúsim... Každý vie, že si tu Dakna sami robí, čo chce. Znova... Belčan mu dal Mišaníkovi vyznamenanie. Tak prečo vy o tom neviete nič? Na čo tam sedíte? Prepačte, ja... Naozaj, odo mňa nechcete, aby ja som vedel, komu dával minister pôdohospodárstva vyznamenanie. Fakt, nemám o tom šajnu. Nie je to naozaj účelné, aby som ja vedel o tom, že komu ktorý minister dáva vyznamenanie, lebo možno dá jeden minister... Mám takú otázku. Však má Slovenská republika podpísané medzinárodné dohovory a zmluvy? Určite tisícky. Neviem, ktorú myslíte. Hovorí vám niečo medzinárodný dohovor o základných ľudských právach a slobodách? Znie to rozumne, určite také niečo bude. Znie to rozumne, je to najvyšší právny predpis, ktorý má Slovenská republika medzinárodne podpísaný. Prepáčte, nemusíte tak kričať, ja vás počujem. Ktorý má Slovenská republika podpísaný a má nám zaručovať základné práva a slobody. A viete, kedy ho môžete vy len porušiť? Keď ho derogujeme Rade Európy. Urobila toto Slovenská republika počas dvoch vyfabulovaných núdzových stavov? Podľa mňa, prezentujem len svoj názor teraz, hej? Podľa mňa ste zločinec. Porušil ste základné práva a slobody. Pozrite sa. Nechajte ma dohovoriť, pán Matovič. Prepáčte, ja teraz vám odpovedám. Prepáčte, ja vám teraz odpovedám na to, že som zločinec. Chcem vám iba vyzvať, keď ste presvedčená o tom, že som zločinec. Ja verím, že existujeme alebo žijeme v právnom štáte. Dajte na mňa trestné oznámenie. Napíšte presne, v čom som zločinec, kde som porušil zákon, na ktorých 20 či 35 rokov mám ísť do basy. Veľmi rád pôjdem, ak som naozaj ten zločin spáchal.
Vy veľmi dobre viete, že súdnictvo slovenské vás bude chrániť. Nikto začas covidu... Prečo? Nikto počas covidu sa nedomohol svojich práv na súdoch. Nikto. Ešte chcem ľuďom prečítať, že čo ste vy sám povedal, že čo bolo to testovanie, hej? Že bol to experiment, vy ste aj priznali, že to bolo financované zahraničím, boli o tom uverejnené štúdie v zahraničných časopisoch. Ľudí ste donútili na tento experiment ísť, vy sám ste to povedal, že ste ľudí donútil na tento experiment ísť. Ľudia nemohli ísť domov k svojim rodinám. Obmedzoval ste nás na slobode, obmedzoval ste našu slobodu pohybu, obmedzoval ste právo na školskú dochádzku, na čo nemáte právo ani vo vojnovom stave. Vy ste bránil našim deťom chodiť do školy a bránil ste matkám, aby deti zaviezli do škôlky, nemohli vstúpiť do budovy škôlky, pokiaľ neboli testované alebo zaočkované, pokiaľ si nedali pichnúť tú vašu šmakcínu, o ktorej už aj Lauterbach povedal, že poškodzuje srdce a mozog. Ďalšie, čo ja na vás mám... Nechajte ma hovoriť. Vaše testy. Povedali ste, že by ste tým ani psa netestoval a že ste ľudí oklamali, že 250 000 ľudí ste testoval testami, ktorými by ste netestoval ani vlastného psa. Kde sú tie peniaze? A keď ste priznal, že boli také nekvalitné, prečo niekto za to nenesie zodpovednosť? Dobre. Takže ďakujem pekne za otázky. Otázky vám bude dávať tam Milan Kuriak, vám dá mikrofón, ja vám teraz chcem zodpovedať otázku a potom pôjde po vás niekto ďalší zase. Lebo prepáčte sa, títo ľudia sa neprišli na to, aby sa posúvali 2 roky dozadu a počúvali v priamom prenose to, čo si vypočuli pred 2 rokmi kdekoľvek na internete. Čiže keď ste hovorili, že nám tu zahraničie financovalo, ste povedali, že viete čítať, čo ja som povedal. Nikdy v živote som nepovedal, že nám zahraničie financovalo testovanie na Slovensku. Keď ste hovorili o tom, že... Prepáčte, môžem dokončiť, ja som vám neskákal do reči. Keď ste hovorili o tom, že zahraniční časopisy písali o tom testovaní, ano, máte pravdu. Písal o tom najlepší vedecký časopis, prepáčte, písal o našom testovaní a práve na Orave a v Bardejove písal najlepší vedecký časopis Science na svete. A mal to, ten článok, ktorý bol, teraz som zabudol presne, ako sa to nazýva, mal 170 citácií medzičasom po svete, kde sa na to práve výsledky toho testovania na Orave a v Bardejove odvolávali tí vedci, ktorí o tom testovaní písali. Bol to prvý vedecký článok, ktorý bol zverejnený v najlepšom vedeckom časopise pre akéhokoľvek slovenského vedca. Takže máme byť v podstate na čo hrdí a vôbec sa na to nehambí. A podmienka nás poslancov bola, aby tieto peniaze išli naspäť do zdravotníctva, lebo viete dobre, že potrebujeme skelety dorobiť a ďalšie stavby. Viete, kde sú tie peniaze? No nie sú. Momentálne nie sú tie peniaze, lebo rozpočet župy... No, skladali, ale peniaze ministerstvo zaplatilo 966 000, ale my tie peniaze nemáme. My chceme, aby sa dorobila rehabilitácia, momentálne v rozpočte nie sú tie peniaze. No, Igor, čo teraz? Takže keď sa niečo predalo, keď to bol majetok nás, tak tie peniaze ministerstvu vnútra, tak tie peniaze sa automaticky mali vrátiť do polikliniky. Nevrátili sa, hej? Sú v rozpočte Vucky, ale zatiaľ županka ich neuvolnila na novú rehabilitáciu, ktorú súrne potrebujeme. Poslanci, ale my stále upozorňujeme, navrhujeme to, ale nič sa nedeje. No máte svoju županku, tak... Dobre. Zastupiteľstvo rozhoduje, nie županka? Ale návrh dáva županka. Dobre, a však vy poslanci musíte sa, keď chcete to presadiť, musíte sa postaviť a zabojovať o to. A bojujeme stále. Treba bojovať tak, aby ste to presadili. A ešte poviem o... Čo sa týka tých mostov, hej? A keď som bol splnomocnenec vlády, tak som viacero zostupov vybavil, čo sa robili na príslope cesty prvej triedy, lebo samozrejme ako dvojky, trojky patria pod Vucku.
Ale čo sa týka Jasenického mostu, v roku 2018 sa robila diagnostika mosta. Most sa mal opravovať v roku 2020. Teraz je rok 2023. Prečo ste to stopli? Pýtam sa Milan, prečo nerobíte na tom, čakáte, kým spadne? A ďalšia vec, Námestovský most patrí pod Vucku. Na to potrebujeme okolo 20 miliónov eur na opravu. Okolo 20, tie ceny už išli hore. 20 miliónov. Igor, ale ty vieš, že na peniaze Vucka nemá, to znamená, že most momentálne sa robiť nebude, aj keby spadol. Takže to je veľký problém. Tak ako to viacerí hovorili, nemáme meter železnice. Keď chcete ísť do Kráľovian na vlak, tak potrebujete cestovať tam pomaly 4 hodiny a ďalších 5 hodín čakáte na vlakové spojenie. To znamená, že my sme odkázaní len na tie cesty. Tie cesty máme v dezolátnom stave, lebo v Oravskej Lesnej, ako mladý pán povedal, sa cesta rozsýpa. Intravilán. Keď som bol poslancom Národnej rady, tak som ho vyreklamoval, ale extravilán už nemá kto vyreklamovať. To znamená, že eurofondy sa minuli a teraz budeme zase ďalšie eurofondy brať na opravu cesty, ktorá bola v záručnej dobe. Takže takto hospodári Olano. Ďakujem. Prepáčte, pán. Ďakujem pekne. Prepáčte, pán Janskulík, len mi to nejako nesedí. Čiže pán Janskulík, vy ste podľa mňa boli ešte do novembra vicežupan Žilinského samosprávneho kraja, nie? Čiže boli ste do novembra minulého roku, 5 rokov v kuse ste boli druhý najdôležitejší človek v Žilinskom samosprávnom kraji, priamo zodpovedný za rekonštrukcie, výstavby, ciest, mostov a teraz vy sa tu sťažujete na Olano. Vy ste to mali priamo v kompetencii a teraz zrazu tu ukazujete prstom na Eriku a nemyslím si, že to je úplne chlapské, keď viete, že má jedného jediného poslanca a všetkých ostatných tam ovládate vy spolu s ostatnými stranami. Takže ak by ste chceli, tak sa dávno s poslancami dohodnete, aby sa tie cesty a mosty rekonštruovali, dávno by ste to presadili a hlavne ste boli splnomocnec vlády za sieť, sakramentsky vtedy dôležitý človek, ktorý ak by ste chceli, by ste si buchli po stole a na tej Orave by ste tú rýchlostnú cestu po Polsko dávno postavili. Súhlas. Splnomocnec vlády za sieť v minulej vláde. Či sa vám to páči alebo nepáči, my robíme presne v politike to, čo sme slúbili. Nekradneme, rozviazali sme ruky orgánom činným v trestnom konaní, aby sme si boli všetci pred spravodlivosťou a pred zákonom rovní. Či sa vám to páči alebo nepáči. Do Slovenska sme spravili najviac prorodinný štát v celej Európe, lebo 200 eur na dieťa je viac ako 4-krát viac, ako vyplácali zlodej Fico s Pelegrinim rodinám s deťmi. Zvyšovali o 20 centov, lebo potrebovali si nakradnúť so svojimi. Za 12 rokov ukradli 30 miliard eur. A sme tu boli preto, aby sme zobudili ľudí, aby sme nedovolili mafii sa vrátiť späť. Lebo nestačí na to, že mafia s menom Smer sa premenuje na Hlas, namaluje sa na ružovo a zrazu budeme hovoriť, že to sú demokrati. Nie, to je úplne rovnaká skorumpovaná mafia, ako bol Fico. Si ubožiak, človeče, čo si to hodil, si ubožiak. Či chceme, aby Národnú kriminálnu agentúru viedol boss nitrianskej mafie Norbert Beder? Či chceme, aby rodiny mali 200 eur na dieťa, alebo sa vrátime k tým 45. Jednoducho o tomto budú tie voľby. A my chceme iba, aby o tomto rozhodlo maximum ľudí. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli. Všetkým vám, ktorí ste to zvládli s otcom, ktorí ste dokázali počúvať niekedy aj to vykrikovanie ľudí, ktorí sa nevedeli príliš slušne správať. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste tu trpezlivosť mali. Ďakujem aj vám, ľudia, ktorí ste mali iný názor. Slušne ste si vypýtali mikrofón a ten názor ste prezentovali do mikrofónu. Ďakujem vám veľmi pekne. Predĺžili sme dnešné stretnutie už trošku viac, ako sme chceli. Ešte raz ďakujem veľmi pekne, že sme to zvládli spoločne s otcom. Ďakujem veľmi pekne.